Nic nie. Však ty się pamiętasz, jak si był w Prahe. No, A co si tam poniechał? Jaki potomok? a ja nie znam o niczym. Nie znasz, však ja som tu syn. Ty koko, to skady si vyšiel? Ej, skąd som vyšiel? Však mama mi všetko povedala. A jak vypadá tvoja mama? A co, ju nie poznaš? Nie, ja som mal blondinky, cickáte a všelijaké som mal. Blondinka. Hej. A jak si volá? No baví, jak si volá? Še nie? Jak si volá? Tá Marika. Hej, písam, baví. No, así lo vamos, no tiene más sino. Teraz alimenty ťa bude pýtať. A čo to máš roky už? To už 15 roky mám. A ty si frajer potom už. A co musí mi toto spraviť, si mi nechal? A ja, prečo mi mama nepovolala? A kde si teraz? A teraz som v Prahe. Ale povedz pravdu, kde si? Pôjdem na navštevu u tebe. Chcem ťa vidieť. Kogo, nie som doma. Nie som doma. Vidíš tam, čo to je slava? Ja som daleko s Ondrejom. Som na kamione daleko. Však ja pôjdem do tebe, neboj sa, ja šebe zistím, kde bývaš otec. Čo v piči. Ja Živo ma. mi tiež dala po tebe meno. Hej? Hej, Stanko se volám. No. To je kokot. A pozdravuj mamu. Kto vie, čo ty máš ešte ťavora? Už zomrela? No a? Ty kokot. No, teraz sa musíš ty postarať o syna sám. Povedz mu, kde bývaš, ber ho domu. 15 roky má. Hej? Teraz sú sestry. Hej? No a? Dobre, tak kedy prídeš? Len mi povedz adresu, že tam pôjdem. Ja adresu ti nepoviem, to tam neexistuje adresa. Keby si bol aj zlatý, to ti nepoviem. Ja šebe i tak zistím, ja pôjdem u tebe. No, keby si bol aj zlatý, ty kokot, pane. Ty si môj chlapec, to ty pičo jedna. Kto te tak vychoval? To ty nie. Ja som te tak nevychoval, ty kokot. Ale mi teraz zaplatíš, neboj sa. Ty kokot, a skáď zoberie peniazy. Nemal by si naopak ty mne, že som te vyrobil, ty kokot. A komu si mi nechal? Tam mohla mi mama povedať, za moju robotu, to som sa snažil, aby si bolo vyrostnúť, ty kokot jeden. Hej, ti sa snažila, si mi nechal, tak? No, takže ešte ty mi doplatíš, nie ja tebe. Ja zavolám Bananovi, on mi povie. Ty kozo, to je banan. Peterku zná. Nie. Pačko, ja plačem teraz. To tosti mu je, plače. Hej, jak plačí kokot. Hej, do piči, z domu, do piči. Hej, počúvaj, mám aj brata, aj sestry. Ale to nie sú moje. Však oni nie sú tvoji, len ja som tvoj. Ja som nevlastný ako. No, ty kokos. Dobre, nechaj sebe. A ja tú adresu, keby si bol aj zlatý, tak si nepoviem. To ti nechýba? Nie, mne nechýba, ja mám svoje deti, ty kokot. Však ale tu máš ďalšieho. No ale ja znám, kedy som ho zrobilo. Keď som ho zrobil. Ty kokot, a veľa ženy som opravil. Nie. Ja znám, teraz ja te poznám. Keď máš želené oči, tak budeš po mne. Však mám želené čajaky, mám. No. Však ja ti zavolám na Messengeri. Aj v live ti zavolám, uvidíš, ko pijú. Ty kokos. No, som hotový. Teraz čo ti Marcela povie, že máš ďalšie čavoro. No, to už ma v piči, jo. Už som v piči. Že si jak čul, že mama je tehotná, pri mne taši už byl. Ja som neudrel, ja ženu neudrem, nikdy v živote, ty kokoce jeden. Ja ženu neudrem. Keby si bol aj zlatý, tak neudrem ženu. Ešte na syna tak rečuješ? Ja znám ti teraz, či naozaj si môj syn? Ideš tady. Ideš tady ty do piči, ty kokot. Abo nie, že... Ja znám, že ty si môj syn naozaj. Ja pôjdem u tebe na navštevu, uvidíš mi. No, jak mi uvidíš, keď neznáš adresu, ty kokot.
Čo Putin mi povie, neboj sa, on mi povie. A keby bol aj zlá, ty tam Putin nepovie po jemu slovo a uvidíš. Však ja znam, že bývaš vo Vedelníku. Neznám presne kde. Ja nie som doma. Ješi Ja- doma, Ja nebývam dolu ku cigánom. Pozor sebe daj. Jedna informácia, že nebývam ku cigánom. nebývaš ku cigánom, to pôjdem na družstvo. A to tam bývaj, to ja tam bývam. Číňan tam býva, nie ja. Tak ty by si ho nemohol Číňana adoptovať, veď on nemá deti. To povedz mu. Na roky si elementy nezaplatil. A čo myslíš, že teraz koľko že budem scháňať peniazy? Ty kokot. Za toto, že žiješ, dopíš si mohol mi zaplatiť, ty kokot pojebaný. Však ty si mi mohol... A buď rád, že žiješ, ty kokot. Že si ho nevyšiel do trávy. Hej, bol som ťa vyšťať do trávy a potom vody, ty. A zadušite. Ty kokot jeden. Človek kokot. Hej, uvidíme, no. Len dojdi a uvidíš. Keď sa narodila mamka, tak ja si narodím do piči. Kaužím. Zaduším. Hej. Ja prichytám na tebe nejaké peklo a uvidíš, že te zaduším do meha, bo te dovidím do vody. Ty kokot. Však ale to už má 15, to nie je To už neviem, či to mea vojde stano. Tak ja mám 120 kg, no. Neprídeš. Asi piť. A to potom nie si môj syn. Možno, že po máme bol, vieš, taký. Ja nemôžem mať 120 kg. 15. 15, 120 kg. Možno, že veľa slaniny je. Hej, a co ješ do piči, že máš 120 kg? Ak si zabil sviniu, tak si mi ani neposlal nič. Ty kokos, Stano všetko vedia už. Kokot. To si zaujímavý človek. Dojebávaš mi, hlavu mi dojebávaš na plnú čaru. Ty do piči. Do druhej strany, do druhej strany mi oni nabijú a teraz to ten kokot. Ide do piči, stani ty kokot jeden. Už nechceš. Nechceš si ňou rozprávať do piči. Stano, ale to je syn. No to mňa to zajíma, ty môj syn, ty kokot. Otec, No, ty do piči, ja ti ako otec. Ja nie som tvoj otec, ty kokot. počúvaj ma sem. Pošli mi na cestu nejaké penieži. 20 centy. Pošli mu, nech príde. Hej? Tak budeš mať ďalšieho syna, tá čo, Stano? Nepostará sa? A to si normálny. A teraz Ty máš kokot. koľko Tam- máš teraz? A kde si teraz? Tam dojak dostanem. Pešo. No dostaň si, jak chceš, ja potom ti dám. Však si neboj, ja tebe opýtam aj od šestri. Šestra mi tam pošle. Keď som bol, to bude koľko nejak. Víš, vojaku. Stano mladý. Čo to odpúšťa? Ideš do piči stať, ja budem. Dobre, už sa ponáhľam, nemám čas na teba, ty kokot. Ideš stať do piči. A na syna nemáš čas? Nemám čas, idem džubkať. Dal si jeho zrobiť. Džubkať idem. Dal si jeho zrobiť. Si bol dobrý, mám. Hej, ona mi sa mala ráda, face. Hej, a teraz budeš platiť len ten elementary. Počkej, ty kokot. Auto ide, to Šimla nepodá ty. Auto ide. Ale elementary si neplatil. Alimentri. Elementary? Počkaj, ja pôjdem Daj na ešte jednu, bo normálne. Kúkaj tu, daj mi pokoj. Vidíš, čo to robíš všetko internet? Kúkaj tu, nemám čas na teba. Jak budem mať čas, potom sa porozprávame, hej? Ale ja už idem, keď ja tu nespravím. Ideš do piči, ty kokot, už nemám čas na teba. Ondrej. No dobre, počúvaj, bo ja tiež sa ponáhľam a už ono, hej, už otec s tebou nechce rozprávať.